Znie to ako hollywoodsky sen? Trošku áno. Ale teraz hrá hlavnú postavu v seriáli Iveta, ktorý je jej šitý na mieru. Dnes je môjim hosťom Alžbeta Zeja Ferencová, alebo Iveta. Ahoj. Dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Ja sa včera fakt bavil na takú scénku, čo chcem ľuďom ukázať, že si bola zabalená v celofáne a si tancovala so Natália Germány, tak sa pozrieme na to. Si očakávala, že tento seriál bude taký obrovský, že prvý deň to malo vyše miliónov divákov? No ja som neočakávala, aj keď teda, keď som tu bola naposledy, tak možno si pamätáš, že ja som skôr životne taký realista. Mm-hmm. A niekto ma nazýva až negativistom, ale ja sa snažím ako keby stále všetko držať pri zemi, aj tú svoju radosť a očakávania. Takže ja som si hovorila, že určite som vedela, že to vyvolá nejakú kontroverziu, ale samozrejme, že ma veľmi teší, že väčšinu reakcií, ktorú dostávam ja, je pozitívna, takže... Robíš to veľmi dobre, ja sa veľmi na teba, na tvoje hlášky sa bavím a všetko, čo potom aj ľudia píšu, len... Tento príbeh pripomína aj tvoj osobný príbeh, že rómsky pôvod, východná Slovenska a si prišla do Bratislavy na súťaže Miss Universe. Tak, tak. Hej? No, tak to bolo presne. Ja som z Prešova, tancovala som a potom som sa dostala na casting Miss Universe a už som ostala v Bratislave a až potom začalo všetko ostatné. Áno. A potom si sa dostala do tejto seriály. Ak sa to stalo, že ti zavolali, si sa na casting? Ja si myslím, že práve si niekto asi spomenul na mňa, že všetky tieto atribúty sa nachádzajú v mojej osobe, tak to bolo taká vlastne správna chvíľa, správny čas. A akurát možno si neboli istí s tou východniarčinou a proste mi zavolali na ten casting. Ja som poslala videa. Asi som očarila na tých videách. OK, a s režisérom Šebejkom, ako to je? Dáte aj voľnosť v rámci hrania, že aj improvizuješ? Extrémne. Ja vlastne stále hovorím, že ak niekto tvrdí, že herec je dobrý, tak to hlavne záleží od toho režiséra. A on bol úžasný, on nám proste nechal voľnú ruku, nechal nám to, aby sme boli prirodzení a aby sme vlastne sa ukázali v tom, čo nám ide najlepšie, takže... Ja ho zbožňujem aj ako človeka, má extrémny prehľad vo všetkom. V hudbe, v umení, v réžii, v televízii, vo filmoch, takže pracovať s ním je jedna veľká. Proste to je šťastie. A vidíme aj teraz scénku zo Zuzana Maurieri. Ako je to s ňou a Milan Ondrik, hej, že ako tento kolektív na teba spôsobila, alebo či aj pomáhali v rámci to celé herstvo? Extrémne mi pomáhali práve akože pred Zuzkou Maurieri som mala extrémny rešpekt, lebo veď proste podľa mňa to je jedna z najlepších herečiek u nás aj v Česku. A strašne mi pomáhala. No a Milan a všetci ostatní, Peťo Brajerčík, Miško Knik, všetci sme vlastne v kontakte. Ja ani neverím, že to bolo také šťastie, že my sme jedna veľká partia a sme naozaj kamoši. A Natáliu Germány mi priniesli do života späť, lebo sme sa poznali a vlastne sme najlepšie kamošky. Takže. To vaša energia, aj práve keď ste tancovali, je fakt super. To bola najvtipnejšia scénka. Ja možno dám na Instagram dnes... zo zákulisia, jak to vyzeralo, lebo to bolo naozaj smiešné. To fakt dobré vyzeralo. Potom aj, ak si hovoríš, že vyvolalo to aj nejaká kontroverzia, dokonca bohužiaľ teraz Trebišovňa aj východňári sa trošku urazili, že vykreslili východ ako čiernu dieru. Ako to ty vnímaš? Tak samozrejme, ja to stále opakujem, že ma to veľmi, veľmi mrzí, že to absolútne nebol zámer. Ale treba sa pozrieť na to, že to je samozrejme z určitej časti fikcia a je to filmová realita, seriálová realita. A zároveň ja som z východu a viem, že možno sa to niektorých ľudí dotklo, pretože bohužiaľ tá realita je tam v niektorých prípadoch ešte horšia. Takže ako to často býva, niekedy sa ozvú ľudia, ktorým to ublíži, pretože sa ich to dotýka. A my sme to síce zobrazili trošku so satírou, niekedy je to možno trošku smutnejšie, ale ako inak, ako keby prežiť a vyriešiť niektoré problémy ako s humorom, už keď to inak nejde, si ja hovorím. Takže myslím si, že všetci, keď si dajú ruku na srdce, tak vedia, že nie len východné Slovensko, ale myslím, že sa v tom seriáli našlo celé Slovensko, minimálne menšie mesta a
proste to tak je a ak s tým chceme niečo robiť, tak určite robme, ale minimálne sa na tom aj zasmejeme trošku. Jasne, o tom to je a tie fanúšikovia naozaj teba v tomto podporujú. Urobil som krátku výzvu a sme dostávali toľko veľa otázky, tak otázka do Romana C. Klesne podľa teba cestovný ruch v Trebišove? Ja si myslím, že sa úplne zvýšil a my sme s Milanom Ondrikom hovorili, že kľudne tam pôjdeme robiť aj nejaké presne tieto zájazdy, lebo ja si práve myslím, že Trebišov je krásny. Ale zároveň má aj túto stránku, takže ja vyzývam všetkých, nech idú podporiť cestovný ruch do Trebišova. Súbo, robote, si tým kečup alebo horčica? Horčica. OK, dobre. A Vanessa Z, keď si mala brčkavé vlasy, tak ti nehovorili ti ľudia, že podobá sa na Halle Berry? Hovorili. A dneska ich mám extrémne divoké, ako môžete vidieť. No, hovoria mi buď Halle Berry, alebo Whitney Houston. A teraz, keď som prišla práve do Bratislavy a mám tento nový zostrih, tak taká smiešná scénka, že prišlo za mnou pár ľudí, alebo že ty kokos, ty sa strašne podobáš na tú Ivetu, ale to nie, asi to nie si ty. Takže teraz mám takú kryciu identitu. Teraz aj, lebo ty robíš hudbu v Prahe, máš aj tanečné štúdio, aj tam žijí spolu so Poligarant. Ako tvoj priateľ na toto reagoval? Že si to ty v seriáli, alebo je to si odlišný úplne niekde inde ako herečka? No akože pred ním som sa najviac bala to ukázať, pretože on je úplne, on študoval aj film a tak. Takže, no on si práve robí zo mňa teraz srandu, že v niektorých situáciách mi hovorí, že nebuď Iveta. Takže sa smeje a my, akože je to asi, ja som tam autentická v určitých veciach, lebo som si ich naozaj zažila, takže ľudia, ktorí ma poznajú ako Poli, tak sa mi smeje niekedy, že som, že nevie, kedy to hrám a kedy som to ja. No to je dobré. Ale ty si tam aj kvôli tvojej hudbe a tvoje tanečné štúdio. Ako pokračuješ s týmto? Pokračujem tak, že ja dúfam, že vlastne na jeseň vydám nové EP konečne. Mm-hmm. A budeme mať takú mini túr na Slovensku, lebo na Slovensku sme veľa nehrali, ale v Čechách. Tak to plánujeme niekedy na apríl, koniec marca, apríla, takže budem rada, ak sa ľudia dostavia a vypočujú si aj našu hudbu a určite to všetko bude na Instagrame a všade a informácie, takže ja sa teším, že sa môžu dostať aj k mojej hudbe, lebo veľa ľudí na Slovensku netuší, že robím hudbu. Áno, teraz vidia aj, som vybral aj klip, si mi povedal, aby som vybral. A práve aj videli nejaké zábery s tvojim tanečným štúdiom. To stále, k tomu sa stále venuješ teraz? Áno, áno, ale už je to trošku teraz, že v rámci iba workshopov, robím ako keby väčšie workshopy a práve preto sa to trošku znížilo v Čechách, lebo to chcem dostať aj na Slovensko, takže budeme cestovať medzi Československom a budeme spolu tancovať. Režisér sa mi hovorí, že musím končiť, ale nechce sa mi končiť, ale ty máš dlhý deň, máš niekoľko rozhovorí ešte pred sebou, tak ľudia, sledujte Zeja na sociálne siete, koncerty, hudbu, tanec. Ďakujem, že dnes bol môjim hosťom. Alžbeta Zeja Ferencová, Iveta.